Ide zdanlivo o podobnú situáciu. Ja tu veľký rozdiel ale vidím. Po prvej svetovej vojne sa rozpadli monarchie Osmanska, Ruska a Rakúska. Nik nebol spokojný s výsledkami. Nátlakové akcie Francúzska na porazené Nemecko a výbojné chuťky Pilsudského v poľskom štáte boli signálom veľkého konfliktu. V Nemecku prezident von Hindenburg, monarchista, odovzdal vládu vtedy populárnemu Hitlerovi s tým, že usporiada štát. V Rumunsku abdikoval prospech syna král Karol II, ale reálne vládu prevzal diktátor Antonescu. V Španielsku bol vtedy kráľom Alfonso XIII, v Taliansku Viktor Emanuel III. Dá sa pokračovať ďalej. Išlo o iné časy. Dnes v Európe a vo svete jedinou nám najbližšie reálnou diktatúrou sa stala Európska únia, podporovaná bývalým vedením USA. Vtedy štáty a monarchie rozhodovali viac či menej samostatne. Dnes chce o osude suverénnych štátov rozhodovať arogantná, skorumpovaná svorka nikým nevolených bruselských byrokratov. Rozkol vo vnútri Európskej únie je rozkolom v medzinárodnej organizácii, ktorá uplatňuje násilie na členov. Dá sa to riešiť priamo odchodom. Štáty sa nechcú vzdať suverenity a nič také nie je dohodnuté v spoločných zmluvách o Európskej únii. Nie som presvedčený, že v Európe by následkom drzého diktatorstva došlo k veľkej vojne. Koho? Proti komu? Skôr sa bude každý starať o seba, o svoju ekonomiku. Situácia rýchlo speje k rozpadu Európskej únie a k vzniku nových, najmä dvojstranných zmluvných vzťahov medzi jednotlivými normálnymi štátmi. Západné eurokalifáty z toho zatiaľ vynechám. NATO nebude mať dlhé trvanie.